Priatelia, chalani z kapely F6 spúšťajú nový projekt. Ten projekt je naozaj veľmi zaujímavý. Ten projekt spočíva v tom, že hľadajú ľudí do mentorského programu, ktorí budú následne mentorovať ďalších ľudí, ktorí potrebujú pomoc. Sám som bol súčasťou takýchto programov, najprv ako účastník, kde mňa mentorovali zrelší ľudia. Keď som bol dostatočne zrelý, tak som mentoroval ja ľudí, ktorí potrebovali moju pomoc. Ak žiješ s Ježišom Kristom a chceš pomáhať slabším, chceš pomáhať ľuďom, ktorí potrebujú tvoju pomoc, určite sa prihlás. Na tomto videu teraz pravdepodobne vidíš kontakt, kde sa máš ozvať a kde sa môžeš prihlásiť. Prihlás sa, pomôžeš ľuďom, ktorí to potrebujú.